Mi počúvaj ma. Žena mi vraví, choď už na nákup do Kauflandu. Vravím, dobre. Tak som šiel, teplo bolo, šiel som okolo zmrzliny, okolo Turka, vravím si, dám si trojitu. Tak som si dal trojitu zmrzlinu, dojdem dnuka, zobral som si košík, nie za 50 centov, vojdem dnu, nakupujem. A pri cuketách cítim, že mi treba šťať. Pri pistáciách už som cítil, že by som aj sral. Vravím si, čo to je? Tak som tak rýchlo zahol do takej uličky a teraz normálne ti vravím, Jaro, že počúvaj ma, takto tam som stál, držím sa košíka, kúkam na plnotučné horčice a vravím si, ja seriem. Kúkam na plnotučné horčice a normálne mi povolil zvierač a sral som. Cítil som, jak mi tečú tie hovná po tých gatiach, jak sa lepia do chlpov. Vravím si, do piči, čo teraz? Tak som jebal na ich vozík aj 50